Čaute ľudia, som Majster SK. Pri tomto novom videu zase s Wi-Fi budeme si otvárať pack, bude to taký opening. To minulé video vie, že som otváral pack za 3000 od 101 po 107 rating a v tom packu mi padla 101 a po tom packu mi ešte zostali nejako 5000 gemov. A som si povedal, že na ďalší deň, lebo tu sa nedá otvoriť 2 packy za jeden deň, tak som si povedal, že zajtra na tomto video, tak ja ho otváram, tak to video nebude dlhé, to bude tak 2 minútové. Poďme na to, ja som si ho už otvoril, nechciac. Poďme na to, nezabudnite like a odber. Brazília. Paríž. 102. Dobre. Stále lepšie ako tá 101. 102. To som aj chcel. Maršinus. Maršinus je dobrá mašina. 199 miliónov stojí. To je poriadne. Dobre. Z tohto videa to bolo všetko. Mám ešte 2040 gemov. Ja ich by som minul na tento. Tento si 2500. Musím nájsť ešte nejaký. A mám tu ešte pár. Mám ešte zadarmo. Ešte tento otvoríme na záver. To je taký flipek. No ukáž. Tento je. Dobrá tragédia. Dobre. Z tohto videa to bolo všetko. Nezabudnite dať ten like, odber. A my sa vidíme na ďalšom videu. Čaute.